Borci. Jedu na koni! Jedu na koni! Čo to je debil? Čo to to? A čum zase jeden. Jedu na koni! Neviem. Je malva? Jedu na koni! Ty vole. A tá čepel iba na jeden Čo kostál, máš, že? jak má s tým, ty vek? Aj, mi došiel duch, kurva. No, neviem kámo, neviem. Čo? Nemôžem dnes, nemôžem, ne. Ja viem, áno, nemôžem dnes, akurát to strašne nejde dnes, bratn. Ne, vážne, ne. Dneska asi to nepôjde. A keď tu není hit, si máš okocenú Ritz. Ty si Kerry, ty si Jim Carrey, Luke Perry, Halle Berry, Bloody Mary, Tom a Jerry, ty si Nelly, alebo Kelly Osbourne, myslím Moskvom a sežer hovno. To je Johnny Hong Kong, ale ja stop kokom, tak schovaj kokot a hon potom. Toto je pokod, idem so svojím mikroskopom proti kopom a teleskopom. A keď tu není hit, si máš okocenú Ritz. Ty si Kerry, ty si Jim Carrey, Luke Perry, Halle Berry, Bloody Mary, Tom a Jerry, ty si Nelly, alebo Kelly Osbourne, myslím Moskvom a sežer hovno. Toto je Johnny Hong Kong, ale ja stop kokom, tak schovaj kokot a hon potom. Toto je pokod, idem so svojím mikroskopom proti kopom a teleskopom. Zvysoka serem na tvoj teleshoppingový rap. Zoberem rímy na track, beat mi dá MRS. Snáď ťa to neodhodí, že urobíš kotrmelec. A keď hej, tak potom sorry za vedľajší efekt. Lebo inak je všetko v pohode a všetko žije. Iba číslo 5 je mŕtvy, teraz hnie v hline. Toto je doba terminátorov a všetko je 3D. Zabudni na staré, slabé, 2D, rapové kliše. Necítim vás, nevidím vás a už mi to nevadí. Nevnímam to, neurážam, nejsom na to zvedavý. Váš vykalkulovaný teleshopping ide mimo mňa. Každý v mojom okolí je odolný, tak ako ja. Si iba malý zlodej, čo sa tvári, že je veľký vrah. A na každého zlodeja raz dojde, bratným, je to tak. Ja nemôžem si pomôcť, ale mám chuť povedať, že nemôžem si pomôcť, ale musím povedať, ne, nemôžem to počuť, nemôžem to vidieť. Pane, dívaj na to. Ty pičo, oni sa musia posrať z takejto vlny, ale. Pičo, kolik ich je? Ty pičo, hej. Ale dívaj na ten strach v očích, ty pičo, aký majú. Mentalista. Má stôl mentalista. Mrtvej. Asi. Aske. Ten mám dosť bere. Tu piči. Ja aj mazla ujebem. Kamarí vzadu, kamarí. Nemôžem to ceniť, nemôžem to kúpiť, Každý, kto má IQ, aspoň 5 ti povie, je to zlé. Nedá sa to počúvať a hrozne moc ľudí to štve. A není na to žiadna vakcína, žiadny liek. A keď to moje ucho počuje, je to preň hojak. Tu sa dívej na ducha, ty vyjebanec, ty ma nenahas... Aj Davidek tu byl? Davidek lehl jako první. Požehnání. To ani to požehnání nestačilo. Ukáž mi jedného, ktorý nikdy nesklame. Ani to nebude človek, čo ťa nikdy neklame. Nedá sa, nemôže, neverím, ver mi. Klamu všetci a všetci sú tomu verní. Lebo klamať je ľahké a niekedy krásne. Teda minimálne dovtedy, pokým to nepraskne. Ak kto hovorí, že ne, tak klame stále. Teda minimálne klame svojej vlastnej hlave. Klameš doma, vonku, v práci, všade. Kamošovi, kolegovi, fotrovi, máme. Aj vláda ťa klame, aj pápež ťa klame, aj stará ťa klame, aj mladá ťa klame. Aj reklamy sú vlastne klame jak sviňa. Iba tento track kokot je pravda jak piča. Keď to vieš, tak v tom plaveš jak
chýba, tak hovor pravdu, lebo v pravde je sila. A že vraj, keď stále hovoríš pravdu, tak dobrí ľudia si ťa nakoniec nájdu a dobré veci sa ti nakoniec stanú. A že vraj, to je tá cesta ku šťastiu a šancu má len ten, kto to vydrží. A ak si fakt trúfáš, tak som fakt zvedavý, no neverím, nemôžem, nedá sa, neverím, ne. Každý klame a ten, čo to nevníma, ten klame najviac, takže skúšaj byť tá osoba, čo neklame najviac, každý klame a ten, čo to popiera, ten klame najviac, nevíš kedy dojde, čo hojebe najviac, klame stále, lebo nemá inú možnosť a klame v práci, lebo chce uživiť rodinu a klame svojich, lebo je jebnutý kokot a klame cudzích, lebo chce obhájiť nevinu a klame preto, lebo pravda je zložitá, klame preto, lebo nevidia do toho a klame všade všetkých, žiadna výnimka, klame ťa krásne a klame ťa bleskovo, klame, lebo zažil veľa vecí, čo ti nevysvetlí, lebo tomu nerozumie sám, klame, lebo pochybuje o tom, že by mu nejaký debil mohol pokaziť ten plán, klame, lebo nechápe, že nemôžeš pochopiť, že ťa ojebal jak nikoho a nikdy, klame, lebo potrebuje pravidelne klamať ako kulturista, ktorý potrebuje svoje činky, klame, lebo je to ideálny spôsob, ako hovoriť a pritom nepovedať nič, klame, lebo miluje ten pocit, keď im hovorí tie veci a miluje ten risk, klame, lebo verí tomu, že to vo finále vlastne neublíži vôbec nikomu, klame, lebo potrebuje udržať to, že ho každý druhý debil na ulici má za ikonu. Každý klame a ten, čo to nevníma, ten klame najviac, takže skúšaj byť tá osoba, čo neklame najviac, každý klame a ten, čo to popiera, ten klame najviac, nevíš kedy dojde, čo hojebe najviac, čo hojebe najviac. Že vraj som sa zmenil, že vraj už to nesom ja, lenže to je prirodzené, keď sa človek učí a posúva. Nemám problém, tak prečo vy kurva máte? Hľadáte chyby, jak učiteľka v diktáte. Že vraj som namyslený, že vraj som divný, hneď som vinný, lebo som iný. No stále jazdím MHD a nosím motorky. Máš niečo konkrétne, kokotko, povedz mi to do ksichtu a nehovor to mojej starej. Nebaví ma to počúvať ešte aj od nej. Nepíš mi na mail, že si čakal niečo iné. Nejebeme spolu, máš predstavy milné. Kde sme, čo sme, jebe vám. Mám svoj vlastný život, do ktorého vás nerátam. Odtiaľ potiaľ poznaj hranice. Na mne sa nevoz, ja nesom káčer na mince. Kot, že vraj, stále počúvam iba že vraj. Že vraj, keď máš guláš, tak to radšej tak nehaj. Že vraj, stále počúvam iba že vraj. No tak že vraj, mám obrovský kokot, tak mi ho zmeraj. Že vraj si ma videl v podniku, jak balím čajku, pritom som bol u Danostia, kúkal zo starou telku. Chceš od mňa slow a máš piču za sebou. Začni jak ja, bez ničoho, s hlavou stýčenou. Že vraj love, to spravia, každý máme cenu. Ja nesom kurvička, že dám každému. To si vy od hlavy, jak tu, o ktorej len snívaš. Decko není na predaj, si ma z hlavy vymaš. Že vraj som pojebaný feťák, som čistejší jak vypraný uterák. Môže som mňa žrať, som jak tanier z umývačky riadu. Som aj opravár, poď bližšie, opravím ti v hlave vadu. Stále iba reči a reči, že vraj to nikdy neskončí. Bolia ma uši a bolí ma aj hlava, a pritom je naša krajina iba taká malá. Že vraj, stále počúvam iba že vraj. Že vraj, keď máš guláš, tak to radšej tak nehaj. Že vraj, stále počúvam iba že vraj. No tak že vraj, mám obrovský kokot, tak mi ho zmeraj. Bla bla bla, bla bla bla, bla bla bla. Že vraj, stále počúvam iba že vraj. No tak že vraj,
že vraj mám obrovský kokot, tak mi ho zmeraj. Že vraj si ma videl v podniku, jak balím čajku, pritom som bol u danosti a kúkal so starou telku. Chceš od mňa slow a máš piču za sebou, začni jak ja, bez ničoho s hlavou stýčenou. Že vraj love to spravia, každý máme cenu. Ja nesom kurvička, že dám každému, to si vy od hlavy, jak tu, o ktorej len snívaš. Decko není na predaj, si ma z hlavy vymaš. Že vraj som pojebaný feťák, som čistejší jak vypraný uterák. Môže so mňa žrať, som jak tanier z umývačky riadu. Som aj opravár, poď bližšie, opravím ti v hlave vadu. Stále iba Utíkaj, Foreste, utíkaj! nikdy neskončí, bolia ma uši a bolí ma aj hlava. Div, jak utíka mentalista. Utíkaj, Foreste, utíkaj! Si robíš piču. Div, jak on utíka. Si robíš piču. Utíkaj, Foreste, utíkaj! Nemôžem to ceniť, nemôžem to kúpiť, Každý, kto má IQ, aspoň Peti povie, je to zlé. Nedá sa to počúvať a hrozne moc ľudí to štve. A není na to žiadna vakcína, žiadny liek. A keď to moje ucho počuje, je to preňho jak je. A nemôžem si pomôcť, ale stále myslím na zlý rap. Zobudzam sa v noci, Jedu na koni! niektoré nočné mory nechcú odísť ani cez deň. Niekedy je to vážne extrém, otravný jak exém. Tak podaj ďalší panák, nech ho okamžite exem. Kopnem to do seba jak profi, kopnem to jak Beckham. A potom budem sedieť vzadu na gauči a budem uvažovať o tom, ktorú by som obšťastnil. A keď tam dojdeš a budeš odo mňa niečo chceť, tak ti na 100% úprimne odpoviem, že Neviem, kámo, dnes nemôžem, dnes ne. aj keď tu není hit, ty máš opocenú Ritz. Ty G, ty si Kerry, ty si Jim Carrey, Lil Perry, Halle Berry, Bloody Mary, Tom a Jerry, ty si Nelly, alebo Kelly Osbourne, myslím mozgom a sežer hovno. Toto je Johnny Hong Kong, ale ja stop kokon, tak stovaj kokot a hon potom. Toto je pochod, idem so svojím mikroskopom proti kopom a teleskopom. Aj keď tu není hit, Jedu na koni! ty si Kerry, ty si Jim Carrey, Lil Perry, Halle Berry, Bloody Mary, Tom a Jerry, ty si Nelly, alebo Kelly Osbourne, myslím mozgom. Jedu na koni! Hong Kong, ale ja stop kokon, tak stovaj kokot a hon potom. Toto je pochod, idem so svojím mikroskopom proti kopom a teleskopom. Get hot, yes.